hrad Lietava. A idem do Strážovských kopcov. No, tam, kde slnko svieti, blato. Chvála Bohu, tu už nie. To je ďalší stromák. Riadne do boka. Dvojka rýchlosť. Fajn srienie tu. A spataria nejaká. Idem dobre. Úrni, koľko to má? Ježišmária, 38%. Úrni. Mi tak nadskakuje predné koleso. Vychádzam na vrchol. Tu majú krík. A ide sa dole. Ježišmária, tu je blato zase. Kur. No musel som obísť. No dúfam, že to tu nebude také zlé. Takže aj tu je blato. Tu už je blato. Tam odháže to blato z tých kolies. Idem dole k Uzvíňovu a potom neviem, či pôjdem na Rajecké alebo inou stranou do hôr. Som na začiatku obce, neviem, koľko je to ešte na hlavnú cestu. Zbehol som až do Rajca a odtiaľ pôjdem popri Rajčianke späť do Žiliny. Musím ísť, kde si chcem. Aha. Zatiaľ je to celkom fajn, není nejaké blato, ako tu napríklad, aha teraz krásna alej, vrbová. Hej, sakra. Kúrny po chodníčku je riadne blato. Hej, blato. Hej, si sa dostanem. Si prejdem tá ďalto. Hergot. Pipky na bok. Bohyňo, to je konečná. Aha, tu nás kde? Dostal som sa na hlavnú cestu. Idem zase, som z Bíňova a idem hore do kopcov. Ak bude blato, tak sa vrátim. Pôjdem popri nejakej tej chatovej oblasti určite. Čo si mi to tu ukazovalo. A tam hore, keď bude blato, zbehnem do Turčian, do Rajeckých teplíc. A bude pokoj. Hore bolo blato, tak som sa musel vrátiť popri Rajčianke do Rajeckých teplíc. Výborne. Po blate trepať. Je to tak, to je krásne. Nádhera tu. Tu sa skydať tak rovno do Rajčianky. Nádhera. Ale dobrá vecička je to tu. To sa mi páči všetkým. To by sa dalo aj okúpať.
v Rajeckých Tepliciach. Idem po Podňu. To je železnička. Po Podňu. A sú to Rajecké Teplice. Slávne Rajecké. Tenisový areál v Rajeckých Tepliciach a krásne pozadie hore a skala. Nádhera. No a musím sa dostať ponad Rajčianku. Výborne. Tu sú krásne tie slnečné skaly. Toto je kemp. Slnečné skaly. No, už je to zavreté zrejme.